Presunieme sa teda k tomu poslednému. Áno. Ten je... Toto je zelený kremeň z ostrova Serifos. Zelené kremene tohto typu sa volajú aj prazémy a sú charakteristické mikroinklúziami hedenbergitu. Hedenbergit je zložitý silikát, je to taký tmavozelený minerál a on vlastne spôsobuje farbu toho kremeňa, lebo čistý kremeň je bezfarebný a vždycky to musia byť nejaké inklúzie niečoho ďalšieho, buď inklúzie iného minerálu, alebo prítomnosť nejakého iného prvku, ktorý sfarbuje, že napríklad v prípade ametistu je to železo, ktoré sfarbuje kremeň do fialova a v prípade takéhoto prazému je to vlastne už nie zelený kremeň, ale čistý kremeň, ktorý je ale vďaka tým mikrokryštálikom Hedenbergitu sfarbený do takéhoto jablkovo-zelena. To je krásna farba práve. Najkrajšie takéto prazémy sú z ostrova Serifos v Grécku. To sú už také klasické, to sa považuje už za klasickú lokalitu. A momentálne už dlhodobejšie sa na ostrove Serifos je tam zakázaná ťažba a hľadanie týchto prazémov, takže vlastne kvalitné vzorky takéhoto typu sú väčšinou iba dostupné zo starších zbierok. Sú lokality nové, napríklad Baňa, alebo teda celá oblasť, lokalita Huanggang v provincii Vnútorné Mongolsko v Číne, kde sú inak vyzerajúce, ale tiež zelené kremene s inklúziami Hedenbergitu a tých kremeňov je z tejto čínskej provincie strašne veľa a veľmi veľa rôznych typov. Ale samozrejme nenahrádzajú tieto vzorky, práve naopak kremene zo Serifosu sú nielen už klasické vzorky, ale čo sa aj mne osobne na nich veľmi páči, podobne ako na iných kremeňoch z iných klasických lokalít, že sú tie tvary tých kryštálov a to zafarbenie je tak charakteristické, že sa nedá zameniť so žiadnou inou lokalitou na svete. Jasne. Že sú jak otlačky prstov pre dané miesto. Skúsenejší zberateľ pri prvom pohľade vie okamžite, že odkiaľ to je a nedá sa to nejako zameniť. A toto všetko sa nakupuje na tých burzách v Európe, alebo... Sú burzy všade vo svete. A ako to potom prevážaš, keď to kúpiš? Musíš mať na to nejaké povolenie? Ja kupujem v Európe, takže v rámci Európy nepotrebujem žiadne povolenie. Jasné. Takže asi to aj nejak neprevážaš komplikovane letecky alebo niečo? Nie.